Čau, tak som tu u tohto videjka z Euro Truck Simulator 2. Tak dáme jeď. Mám to Origo. Počkajte pomaličky. Ale máme to hlučina, tak to trošku znižím. Tak to je lepšie. Tak. A toto videjko, toto tu video budeme ísť z Vídne do Linzu. Jak budeme už v tým Linzu, no tak strihnem to a furt bude tá druhá misia. No. Mám tu ako nejaké tie také pesničky a vôbec. Myslím, že to bude bez failov, lebo inakší bude zle. Wow. Som sa pozrel, že či nie je niekto za mnou. Bude to na diely, keď sa vám to bude páčiť, tak uvidíme podľa toho. Teraz sa vám tak zameriavam na... Teraz začínam na tie hry už. Bude z toho tu. Keď chcete vidieť unboxing, kde mám to Euro Truck, keď chcete to Euro Truck, som si zakúpil za 10 € u nás tu na Slovensku, ale neviem ako je to vo Česku a neviem. Ohľadom toho, že budem natáčať sériu z toho, tak možno keď mi pôjde ten multiplayer, no mám to cez Steam, tú hru mám ju. Na toto nesústredím na tú hru, ja sa sústredím na to, čo ja chcem, len na hovorenie. Fuck. Shit. FPS teraz mám 19, 20 a tak mi sa to strieda, lebo neviem prečo. A natáčam cez Bandicam. Tu niekde vám bude to logo, čo som si robil. A prišli nám e-maily, banka, také veci, že také veci. Wow, Mercedes-Benz, Scania, ale ja tu mám Scania R-ko. Plánujem, že asi kúpime toho Mercedesa. Uvidíme, čo bude menej drahšie. Už tam dochádzame, jak rýchlo som sa zakecal, už to letí. No to idem 100%, že budem počuť, že komentárov trápne.
také veci, že z toho, že už nemám točiť a také veci, lebo neviem sa. Ale dám tam nejaké zostriham a také veci. No už sme tu, ja si to válim 90-kou. Wow. Asi si povolím tú rýchlosť. Tak, keď sa vám táto séria bude páčiť, no tak budú i viac, ale teraz možno tých 3 minút alebo 5 minút možno tu zabereme. Wow. No už som to mal tesné. Už má puls. Dám to radšej na nízky, lebo ináč keby som to dal na vysoké, no tak asi môj počítač skolabuje, lebo mám ten ako v pohode, keď nenatáčam, tak dám to i na vysoké, ale keď natáčam a všetko možné, mám tam pustené, mám tam Sony Vegas pustené teraz a také veci. Keby budú nejaké také dropy, no tak prepáčte. Len, mám to. Wow. A teraz ako nemám. Ako teraz tu oni budú stať, mother, taký bitch. Kurne, chcel som to doniesť. Bez toho to je fail. To vystrihnem. Tak na to zapomínam, že som to mal vystrihnúť. Jojiš, mi to vypína. Celý motor a také veci. Keď chcete i toto, tretíkrát, keď budete chcieť, bude to s piesňou a hotovo, už to budem protiť. Už sme tu. Ideme blinkera. Pozor, Fabián. Konečne už som to myslel. Ježiš, či to budem parkovať. Naspäť, 20%. Už som to mal na 3. Dáme. Neviem, keď sa mi bude chcieť. Asi nechcem zamýšľať. Potvrdím to len toho. Čo? Tak to už áno. Tak, z tohto videjka je to všetko. Tak, like, keď sa vám to páčilo. A keď nie, tak si nasel. Bye bye, hasta luego, baby.